Partnerem tohoto kanálu je VASV Shop. Geek, herní, tipná a youtuberská trička. Takže čaute ľudia, som to Jadumiš a ja vás vítam u 89. Deublogu z hry Rust pre stránku rust.cz. Tak, môžeme sa na to pozrieť, tento Deublog je taký, neviem či povedať, či kratší, ale jednoduchší a menej hlavných updateov tam bolo. Tak, páni, ako prvou vecou tu máme reaktory. Čo sú vlastne nové denžiny v Rustu, ktoré už sú pridané aj v hre? Sú to jadrové elektrárne, ako by ste už mohli niektorí z vás vedieť, a dokážete tam nájsť loot. Následne ďalej toto pripadá do vlastne toho príbehu tých scientistov, ktorí chcú pridať ako NPCčka, čo môžete si pozrieť v minulom Deublogu, kde som o tom vyprával. Tak sedí to v tom a v tejto lokácii podľa všetkého sa raz budú tie NPCčka nachádzať. Zaujímavé a naozaj chcem vedieť, jak to bude vyzerať v hre. Bohužiaľ tá hra je optimalizovaná tak, že to ja nespustím bohujako. Tak, môžeme ísť ďalej. Tak, keď som už pravil o tých dungeonoch, tak tu máme rovno update nových kameňov, alebo dajme tomu, že skál. Staré skály boli také ploché poväčšinou a také nejaké nemoc farebné, ani nejaké nevynikali, ale tieto nové kamene vyzerajú naozaj dosť luxusne a stavím sa, že za nejaký pol rok aj tieto nové kamene sa nahradia niečím lepším, pretože nejaký ten pokrok v tom Rustu je. A pamätám si, keď aj tie kamene, čo boli pred týmito novými, keď sa zmenili z Rustu, to je vývoj celej tej hry a naozaj vyzerá to lepšie s tými kameňmi, pravdu povedať, naozaj to vyzerá. Tak, ako už je pomaly tradíciou, v každom Deublogu tu máme časť player modelu. Môžete si všimnúť, že teraz robili tieňovanie nového player modelu. Ja sa do týchto tieňov bohujako nevyznám, ale vravím, naozaj vyzerajú dobre. Naozaj do tohto shaderovania a tieňovania, do toho sa ja vôbec teda nevyznám. Vyzerá to docela reálne, tu si myslím, neleskne sa to jak nejaký ockov alebo ocel. Takže je to len fajn, že bude to vyzerať nejak trošku lepšie. Tak, ďalej tu máme dosť zaujímavé spektrum updateu a je to o tom, že sa premenili určité veci. Napríklad tieto bublinky v podvodou sa mi veľmi páčia a zmenil sa zase shader teret vody, čo som riešil aj v minulom Deublogu. Takže naozaj geniálne. Ďalej, čo sa nám zmenilo, proste vychádzanie z tej vody, že vám steká voda po ksichte. Takisto aj keď prší, vám steká voda po ksichte a je to naozaj fajn, ale není to. Nie je to tak ten. Neviem, není to potrebné v tej hre, si myslím, ale tak dodá to na tom efekte. A naozaj, čo mne dosť chýbalo, bol sneh. Nie som si teraz momentálne istý, či snežilo už v hre, ale keď už, tak si to buď nepamätám, alebo to nevyzeralo až tak dobre, jak toto. Takže hashtag respekt a môžeme ísť ďalej. Okej, páne dámy, ja neviem, či Minli už nemá čo vymýšľať, ale jednoducho kýbel s vodou. Chápeme? Kýbel s vodou proste. Kde je animovaná voda a keď nahnete proste tým kýblom, tak sa vylieva. Proste neviem, či to je joke na 5. decembra alebo niečo, ale naozaj, ako dobre to vyzerá, no pravdu povedať. Budeme prenášať vodu a budeme sa ohadzovať vodou v Rustu. To bude fajn. Tak, ďalej tu máme concept arty. V tomto prvom koncept arte nám ukazujú vlastne nejaké okná alebo kvázi siete cez celú stenu, hej. A vyzerá to zaujímavo a neviem, či to pridajú do tej hry, myslím si skôr nie napríklad to okno, ale bude to samozrejme lepšie, lebo čím viac vecí, tým lepšie, nie? A ďalej tu je stena s M249, kde proste je umiestnená a teraz proste taká sentry pult, kde dojdete tam, chytíte a strieľate, no tak to chcem jednoducho vysvetliť. Potom tu máme dvere, potom tu máme nejaký postup dverí, kde proste z iba rámu dokážete tam dať dvere nejaký nápis, poprípade mreže a nakoniec aj tú stenu s tou M249, jak som hovoril. A
Vyzerá to zaujímavo, keďže už neviem, či v minulom alebo predminulom Delblogu zrušili dvere ako klasický objekt, ale dali ich ako item, tak majú viacej možností teraz, tak sa to snažia využiť, takže to je len fajn. Tak, síce už bol player model v tomto Delblogu, ale máme tu druhú časť a to sú animácie player modelu. No pozrite sa na to, ja neviem, mne ten player model je strašne nesympatický a zrejme mi bude chýbať ten starý player model, lebo na ňo som si už zvykol a neviem, myslím si, že vyzeral realistickejšie ako proste chlap a ne nejaká oné barbina so sixpackom, tak kde je proste drsná, hej, dlhé vlasy a leginy na nohách, ale tak ako animácie vyzerajú všeobecne fajn a keď to tam pridajú, verím tomu, že raz si zvyknem, ale dovtedy budem na to nadávať, pretože je to klasický syndrom od nás ľudí. Tak, a ako posledný update, tu máme vlastne model našej puštičky, ktorá už je, proste pracuje na nej už niekoľko deoblogov typek, tým pádom niekoľko týždňov a naozaj vyzerá dobre. Akurát, čo som si včera všimol, keď som riešil tento deoblog a spísal scenár, že kde je proste kde je proste spúšť? Neviem. Proste je tam hlaveň, pažba, ani pažbička tam nie je. A ja ani zobák, kohutík teda, pardon, ale proste nie. Ja neviem, či to chcú dať ako, neviem, nejaký dodatok kalašníkovu alebo boltke, to by bolo takisto zaujímavé, ale No neviem, jednoducho, ideme. OK, páni a dámy, ďakujem, že ste pozreli si tento deoblog číslo 89. Ďakujem za vašu podporu. Ja som prekonal 2300 pre odberateľov a 270 000 prezretí. Budem rád, ak budete tieto deoblogy pozerať ďalej. Po prípade by ste si kúpili moje tričko na vasd.shop.cz alebo ml a podporili ma tým. Takisto budem rád, ak dáte like na Facebookovú stránku Dumiš Bozov Rast, po prípade Rast.cz alebo hashtag najteplejší youtuberi, tak lebo zmeňme YouTube. Naozaj ďakujem a ja sa s vami lúčim. Dajte like, odber, komentár a čus bus autobus!